Milé dámy, vážení páni, vzácni a milí hostia, priatelia. Som nesmierne rád, že ako jeden z hostiteľov akademického plesu oboch nitrianskych univerzít vám môžem zaželať krásny dobrý večer. Rani sme oživili myšlienku zorganizovania spoločného akademického plesu s tým zámerom, že aby sme okrem toho, že sa stretávame pravidelne v práci, riešení problémov, stretli sa aj takto pri takom spoločnom plese, pri hudbe, dobrej zábave, pri priateľskom posedení, pri chutnom jedle a pohári dobrého vína. Vážení priatelia, teší nás, že po vlaňajšom úspešnom prvom ročníku ste prijali pozvanie sa opäť zúčastniť aj na tomto druhom. A nakoniec vám všetkým prajem pekný večer a príjemnú zábavu. Pozrieme číslo. 17.